Začiatkom roka na slávnostnom galavečere v Maďarskej hudobnej akadémii predstavili publiku nový maďarský klavír, takzvaný klavír Bogáni. Tento hudobný nástroj si vysníval klavírny virtuóz Gergely Bogáni a pri interpretácii hudobných diel Bartóka, Chopina, Lista dokázal, že futuristicky vyzerajúci a nádherné tóny vydávajúci klavír urobí z koncertu nezabudnutelný zážitok. Celé sa to zrodilo v dielni v Čepeli, kde na klavíri pracovali umeleckí stolári, ladiči, konštruktéri, dizajnéri, klavírni technici, aby spoločne vytvorili tento moderný hudobný nástroj. Podľa mňa na scéne hudobných nástrojov sa už 100 rokov nič neudialo. Je to neuveriteľné aj preto, lebo v dnešnej dobe prichádza na trh nejaký zázrak každé 2 mesiace. Majster roky hrával na najlepších klavíroch a koncertných pódiách po celom svete. V hlave však počul iné tóny. Neboli totožné s tými, ktoré práve vychádzali z nástrojov, na ktorých hral. Hľadal preto možnosti, ako to zmeniť. Naším cieľom bolo dosiahnuť tzv. Spievajúci tón. Všetci sme sa usilovali k tomu dopracovať. Najdôležitejšie bolo, aby vydal tóny priateľné pre nás všetkých. Chceli sme od nástroja veľmi čistý, silný a konkrétny zvuk. Vďaka novinkám sa všetko podarilo zrealizovať. Tu je mechanika nástroja. Skúšali sme v dielni rezonančné dosky a sledovali čas, kým sa rozkmitanie skončí, ktorý tón sa komu páči a akú má charakteristiku. Testovali asi 52 rôznych materiálov. Nakoniec rozkmitávacia doska, ktorá je vlastne dušou klavíra, nie je z dreva. Je zo špeciálneho materiálu, ktorý sa používa vo vesmírnej technológii. Je to špeciálna látka s karbónovými komponentmi. Výsledok bol nakoniec obdivuhodný. To, čo sme počuli ľudským uchom a vnímali ľudským duchom, meracie prístroje zázračne potvrdili. Priniesli tie isté výsledky. Vo vnútri, v mechanike klavíra je viac ako 50 inovovaných prvkov. Viacerí hovorili, že pre jeho mohutný, silný hlas nie je vhodný na hranie barokových a klasických skladieb. Ale to nie je vôbec pravda. Jeho krásny kryštáľovo čistý zvuk je obrovským zážitkom pre poslucháčov napríklad Mozartových sonát. Rád si ich zahrám aj ja. Jednoznačne je to zážitok. Príjemné tóny sú pre ľudské ucho veľmi krásne, priam zamatové. Je to moderný nástroj, ktorého tóny znejú veľmi silno a hlasno. Veď koncertné sály sú dnes oveľa väčšie. Nová dynamika zvuku potrebovala nový dizajn. Aby nebol jednoduchý, taký obyčajný, ale aby vyzeral vznešene a vyžaroval dynamiku aj silu. Preto vyzerá tak, ako by chcel vzlietnúť. Kreslil som niekoľko mesiacov, urobil som viacero náčrtov, pripravil som rôzne varianty aj na počítači. Pritom som počúval jeho hru na klavíri, diela od Lista a Chopina, ktoré hrá najúžasnejšie, aby som nasával tú nádhernú hudbu do svojho vnútra.
Úlohou Petra Vegeša bolo vytvoriť pre klavír dizajn, ktorý zachová všetky tradície, ale bude patriť do 21. storočia. Dizajn je súčasný z 21. storočia, s materiálmi tohto storočia. Umelá hmota, rôzne komponenty, ktoré sú nositeľmi rôznych energií, inakší ako z tradičného dreva. Môžeme byť uletení fantáziou, zanechať tradicionalizmus, ale len do tej miery, kým to pomáha akustike. Už v niekoľkých štátoch, napríklad v Číne a USA, je klavír Bogáni patentovo chránený. Po veľkolepom predstavení v Istanbule bude umiestnený v maďarskom pavilóne na svetovej výstave v Miláne. O tento zázračný nástroj je obrovský záujem. Vyzerá to tak, že záujemcov neodradí ani cena 200 000 eur, čo je asi 64 miliónov forintov.